5 000. Približne po toľkých nezvestných pátra každý rok polícia. Asi v 90% sa nezvestnú osobu podarí vypátrať. Existujú však aj príbuzní, ktorí o blízkej stratenej osobe nemajú správy celé roky. Prežívajú obrovskú emocionálnu záťaž, no narážajú aj na problémy s prístupom k informáciám, ktoré obmedzuje zákon. Stovky rodín na Slovensku stále čakajú na návrat blízkeho, o ktorom nemajú žiadne správy. S viacerými sme hovorili. Podeliť sa o svoj príbeh pred kamerou však nechceli. Zhodujú sa v kritike polície, ktorá pri hľadaní stratených osôb nevyužíva rovnaké postupy ako pri pátraní po osobách, ktoré spáchali trestný čin. Za všetkých situáciu opísal Ľuboš Ondejka z Rusoviec, ktorý stále čaká na návrat manželky. Matka veľmi chýba a mne to nestačí. Bol by som rád, keby sa ten systém trošku zmenil. Naďa v jedno januárové popoludnie v roku 2019 odišla z domu a už sa nevrátila. V ten deň bola s dcérkou sama. Ľuboš po práci vyzdvihol synov v škole a keď spoločne prišli domov, práve sa dcérka zobúdzala s plačom v postielke. Naďa zmizla bez stopy, bez dokladov, bez správy na rozlúčku. Ostali po nej 3 maloleté deti. 4-mesačná dcérka a 7-roční chlapci dvojčatá. Od toho 14. januára 2019 vlastne doteraz žiadny posun tam nenastal. Je nahodená v schengenskom informačnom systéme SIREN a plus nejakom PATROS, ale keď si pozrete krajské riaditeľstva, napríklad v Bratislave, a dáte si tam pátranie po osobách, tak posledné informácie sú tam z roku 2012. Polícia čaká si, kým sa nájde alebo kým sa objaví. Pri oznámení nezvestnosti sa vyhlasuje národné pátranie a zároveň aj medzinárodné pátranie prostredníctvom Schengenského informačného systému. Z jednej strany je zákon, ktorý hovorí vlastne, že sa po nezvestných osobách nemôže pátrať, pokiaľ nespravil nejaký trestný čin. Že oni po nich nepátrali? Oni ich vlastne len nahodili do systému a vlastne overovali podnety, ktoré som dával ja. Čiže nič viac si myslím, že asi neurobili. Prvé dni po vzniku nezvestnosti sú vždy najpodstatnejšie, avšak z kapacitných dôvodov je reálne nemožné, aby sa policajti zaradení na úseku pátrania venovali iba jednému prípadu intenzívne, keďže osôb dennodenne pribúda. Mne pomohlo dosť slovenská pátracia služba, ktorá hneď od prvého dňa vlastne pátrala so mnou. Polícia nastúpila až 3. deň. Z Červeného kríža mi prišli pomôcť plus nejakí obyvatelia Rusoviec, plus kamaráti, známi, rodina. Čas je náš najväčší nepriateľ. Potrebujeme ísť a vykonávať to pátranie v čo najkratšom čase. Postupne sme prečesávali vlastne celé okolie Rusoviec. Tu sú dosť také močiare lesy pri Dunaji. Polícia spolupracuje aj s občianskymi združeniami, hlavne pri patracích akciách, kde je potrebné väčšie množstvo ľudí za účelom prepatrania širšieho priestoru. Mali ste aj nejaké drony, mali ste psi? No toto vlastne, keď som žiadal od polície, tak polícia mi povedala, že vlastne oni ani vrtuľník s termovíziou nemajú. Drony tiež nemajú, čiže vlastne ja som si musel zvolať nejakého človeka, ktorý prišiel s dronom. Drony sú oddeliteľnou súčasťou nášho tímu a aktuálne teda využívame drony s termokamerou, ktoré veľmi rýchlo a efektívne vedia nájsť rôzne tepelné stopy aj napríklad v takomto teréne. Máme podvodný dron, ktorý taktiež môže prehľadávať nejaké jazera alebo stojaté vody. Veľmi užitoční sú aj psovodi, čo sami chodievajú. Ten počet je malý a oni nestíhajú, sú zahltení spismi, čiže veľakrát tí okresní patrači, ktorí to nestíhajú a niekedy sa doslova aj formou kamarátskou obratia na cieľových patračov, aby im pomohli, s tým, že sa potom následne napíše nejaké dožiadanie a takýmto nejakým spôsobom, kde zlyháva systém, si začnú pomáhať. Presné počty príslušníkov zaradených na úseku pátrania nezverejňujeme samozrejme z taktických a bezpečnostných dôvodov, ale môžeme povedať, že na pátraní sa zúčastňujú všetci policajti pri plnení svojich úloh. A príslušníci zaradení na úseku pátrania spolupracujú aj s pátračmi z cieľového pátrania, pokiaľ si to prípad vyžaduje, pokiaľ ide napríklad osobu podozrivú z obzvlášť závažného zločinu a podobne. Potom až na nejaké veľké prosby na stranu polície, že čím sa nedalo niečo viacej robiť, tak bolo pátranie aj s vrtuľníkom, ale ktorý vlastne nemal tú termovíziu a plus nejaká poriečná polícia chodila po Dunaji. Bez by vedel vypatrať danú osobu, ale vlastne oni ich dali až 3. deň a 3. deň už nevie danú osobu. Keď mu dáte niečo oňuchať, oblečenie, tak vlastne to vie len do nejakých 20 hodín. Veľa vecí tam sa na začiatku
zo strany polície pokazilo. Podľa našich informácií plánuje ministerstvo vnútra cieľových pátračov, ktorí dnes patria pod policajné prezídium, presunúť na okresy. Namiesto celoslovenského pôsobenia by sa tak sústreďovali na pátranie vo veľa menšom rozsahu. Cieľom reorganizácie je účelné a efektívne využitie síl a prostriedkov, čo má za následok lepšiu bezpečnosť občanov. Bližšie informácie k reorganizácii aktuálne nie je možné uviesť. Kontaktovala vás polícia niekedy s tým, aby vás informovala, v akom stave je pátranie? Toto vôbec nie. To som ja musel vždy iniciovať, že som snažil sa zavolať pátračovi. Oni proste nemôžu nič robiť. Nemôžu nič robiť, lebo je to nahodené v systéme a to je asi taká jediná odpoveď. Možno aj keď to není vidieť návonok, tak polícia sa snaží a polícia robí všetky možné úkony, aké môže, aké musia. Ja už neviem, že čo mám robiť lebo ja som vyčerpal všetky svoje možnosti. Som rozmýšľal, že čo mám nahlásiť, že niečo ukradla, alebo čo, aby začali niečo robiť. Za každé, keď sa tuto niečo v okolí, že našla sa nejaké telo, alebo proste teraz naposledy bolo v Čuňove, volal som pátračovi, že či náhodou niečo nevedia, ale bolo to telo nejakej staršej ženy. Takže som hľadal všelijakých kláštoroch, domovoch, bezdomovcov. Tá rodina potrebuje mať odpovede a nech sú tie odpovede či už pozitívne alebo negatívne, ale je vždycky lepšie pre tú rodinu mať tú odpoveď. Oni deň čo deň vlastne myslia na toho svojho blízkeho, deň čo deň im ten blízky chýba. Ja mám akože možnosti len také, že vyhlásiť ju za mŕtvu, čo je jediné, čo môžem urobiť. Hej. S čím stále sa nejak neviem vnútorne stotožniť. Bol by som radšej, keby sa našla. No. Ja už vítam našich dnešných hostí k tejto téme, ktorými sú poradenská psychologička pani Eva Klimová. Dobrý večer. Dobrý večer. A rovnako vítam riaditeľa pohotovostného pátracieho tímu Bruna Hauera. Dobrý večer aj vám. Ďakujem pekne. A ja ešte, milí diváci, dodám, že neskôr sa k téme spojíme aj s právnikom Milanom Ficekom. Dobrý večer, pán Ficek. Dobrý večer. Ako sme už v úvodnej reportáži teda videli a počuli, dnes večer budeme hovoriť o ľuďoch, ktorí sú v pátraní, ktorí sú nezvestní, strátení a tiež o ľuďoch, ktorí odišli zo svojich domovov dobrovoľne na základe nejakého svojho vlastného rozhodnutia. No a jedným z tých, ktorí sa podieľajú aj na objasnení takýchto zmiznutí, ste práve aj vy, pán Hauer. Ja by som sa úvodom chcela spýtať, čo vás doviedlo k takejto dobrovoľnej činnosti? Možno je za tým nejaký osobný príbeh, čo vás inšpirovalo? V rámci osobného príbehu to by som skôr tak povedal, že v minulosti sa mi stala podobná vec, kedy som stratil veľmi blízkeho človeka a to ma motivovalo pridať sa do takejto organizácie a pomáhať práve tým rodinám, ktoré viem, ako sa cítia, čo prežívajú. Tak to je z môjho osobného hľadiska. A z pohľadu organizácie, tak pohotovostný pátrací tím vznikol ako občianske združenie práve preto, lebo sme videli tú potrebu pomáhať takto verejnosti, polícii a rodinám pri pátraní po nezvestných osobách. Mali ste možno aj pocit, že budete tou pridanou hodnotou navyše, že niečo také si tieto okolnosti vyžadujú? My sme hlavne chceli vždycky pomáhať a to aj stále robíme. Snažíme sa vždycky pomôcť vždy tam, kde to je potrebné a sme ochotní teda výjsť kedykoľvek do terénu a veríme teda, že táto pomoc od nás je užitočná. Kto sa môže na vás obrátiť, kedy nastupujete, ako ste povedali, vy do terénu, na základe koho, čoho? Na nás sa môže obrátiť či už polícia, štátne zložky, keďže sme aj ostatná záchranná zložka integrovaného záchranného systému, ale môže sa na nás obrátiť aj rodina. Častokrát poskytujeme pomoc a poradenstvo, že čo majú robiť v prípade nezvestnosti, ako majú postupovať. Všetky tieto informácie posúvame ďalej, taktiež aj polícii, keď niečo zistíme, napríklad od rodiny. Hovoríme o pátracom tíme. Z koľkých pozostáva tento tím? Koľko je tých ľudí, ktorí sú v teréne a podieľajú sa práve na záchrane a hľadaní človeka? Čo sa týka terénu a počet ľudí zúčastnených na pátracích akciách je veľmi rôzny, keďže my sme dobrovoľníci, každý máme svoju prácu a keď je napríklad nejaká plánovaná akcia, tak kľudne sa nás vie nazbierať aj 50. Ak to je nejaká mimoriadna situácia v noci alebo cez deň, tak v priemere do tých 10 ľudí vždycky sa nájde na tú pátracú akciu. Pani Klimová, medzi také najčastejšie skupiny, alebo si aj môžeme priebežne hovoriť aj o tých štatistikách, sú možno jednak seniori, takisto deti. Ako vy vnímate možno práve tieto skupiny ľudí, po ktorých sa pátra? Sú to ohrozené skupiny. Pretože pokiaľ hovoríme o senioroch, tak veľakrát seniori majú poruchu
buď pamäti, sú tam rozbehnuté demencie. Často tí ľudia vzhľadom na svoj vek sa nevedia dobre orientovať v priestore. Niekedy sú emočne labilnejší. Čo sa týka malých detí, tak tie zasa často odchádzajú práve vtedy, keď majú rôzne stresové situácie, nevedia ich vyriešiť. Často to býva pred koncom školského roka, na začiatku školského roka, keď sa niečo udeje v škole, keď sú deti šikanované a podobne. Čiže sú to väčšinou situácie, ktoré sú ako keby, keď hovoríme o tom, že teda odchádzajú tí ľudia samostatne, ktoré sú často náročné potom pre príbuzných. Pokiaľ sa samozrejme niečo také stane, že teda to má tragický koniec, tak samozrejme je to náročné ešte o to viac pre tú rodinu. Keď sa pristavíme pri tých starších ľuďoch, môžeme hovoriť práve už aj napríklad o stareckej demencii, nastupuje Alzheimer a tak ďalej. Ako veľmi je dôležitá komunikácia a spolupráca práve s tými rodinnými príslušníkmi? Možno do akej miery sú práve oni informovaní o tom, aký je v skutočnosti zdravotný stav ich blízkych? Tu by som možno povedala takú veľmi dôležitú vec, že vo všeobecnosti by sa ľudia viacej mali starať o ľudí v rodine, mali by sa zaujímať o ich zdravotný stav, či už teda žijú v blízkosti alebo žijú v nejakom vzdialenejšom meste, pretože veľakrát príbuzní sami nevedia, čím ten človek si prechádza. Pokiaľ máme v rodine človeka, ktorý trpí nejakou psychickou poruchou a nemusí to byť len teda demencia, tak zvyčajne tí príbuzní vedia, aké má ten človek návyky, v akom je momentálne stave. Nemyslím v ten daný deň, v tú danú hodinu, ale to obdobie, ktoré momentálne prežíva, tak asi aké je, či sa niečo zhoršilo. Čiže už podľa tých návykov, akékoľvek informácie, ktoré poskytnú, tak sú veľmi fajn. Druhá vec, ktorá tu je, tak rodiny by mali zabezpečiť spôsob, aby dokázali byť s tým príbuzným v kontakte. Teraz či už sú to rôzne bezpečnostné náramky, signalizačné, čokoľvek. Hej. Keď, poviem to tak, keď máme zvieratko, tak zvieratku dáme čip, keby sa nám stratilo, aby sme ho vedeli ako keby nájsť. Aj niekedy s vysielačkou, samozrejme pre starších ľudí je to finančne náročné, ale je dobré, aby boli takéto náramky záchrany. Ako možno starší ľudia reagujú práve na tieto náramky, ktoré spomínate? Nemajú vtedy pocit, že ako keby z nich už robíme takých tých, o ktorých sa treba viacej starať, mali by poslúchať, že ich chceme mať možno v nejakej moci, alebo... Pokiaľ to tým ľuďom vysvetlíte a sú v takom stave, že to dokážu pochopiť, tak väčšina z nich to privíta. Skôr by som povedala, že niekedy majú potom tendenciu to zneužívať, že stlačia to, zavolajú tým svojim príbuzným, keď sa cítia opustení a podobne. Hej, presne tak, vyžadujú pozornosť. Čiže je potrebné to nejako nastaviť, treba z toho urobiť štandardnú vec, ktorá je v domácnosti, štandardnú vec, ktorá je dnes na svete. Pán Haver, poďme k tomu čarovnému časovému horizontu 24 hodín, kedy sa možno mnohí domnievame, že to je ten časový úsek, kedy treba počkať, či sa pre nás stratená osoba prihlási. Platí to v praxi, alebo je to možno nejako vo filmoch zaužívané a máme to zle odsledované? Je to práve v tých filmoch zaužívané. Žiadnych 24 ani 48 hodín u nás neexistuje. Treba tú nezvestnú nahlásiť i hneď. Netreba čakať ani deň, ani pol dňa. Treba, keď máme ten pocit, že môže ísť o život, že vieme, že tá osoba môže byť nezvestná alebo ohrozená, treba to riešiť i hneď. A je to tak aj v praxi? Lebo často možno príklad vystrašená matka 2 hodiny sa jej nevracia dieťa domov a môže už zavolať na políciu a prosiť o pomoc. Reaguje sa naozaj zo strany polície možno v týchto chvíľach okamžite? Keď sa jedná o takúto vec, že stratilo sa napríklad dieťa, vtedy sa reaguje vždycky i hneď a hneď sa preverujú všetky okolnosti. Taktiež musím povedať, že každý jeden prípad sa preveruje, každý jeden prípad sa dopodrobná skúma, že o čo ide, či ide naozaj o tú nezvestnosť. A taktiež napríklad aj ten rodič by mal najskôr obvolať nejakých tých kamarátov, nejakých známych, že či náhodou sa len nevybil telefón a nestala sa len takáto vec, ale pri týchto skupinách je potrebné okamžite to riešiť. Pátrate po ľuďoch v rámci Slovenska, možno Česka, alebo aj mimo Európskej únie? Napríklad, aká je vaša spolupráca s kompetentnými, možno aj za hranicami? Čo sa týka pohotovostného pátracieho tímu, pôsobíme len na Slovenskej republike. Snažíme sa byť dostupní vo všetkých krajoch, v každom kúte Slovenska. Čo sa týka spolupráce s inými štátmi, tak máme spolupráce aj s inými organizáciami, podobnými ako sme my. Taktiež, keď potrebujeme napríklad v Českej republike niečo preveriť, tak spájame sa tam s kolegami z Českej republiky.
Pani Klimová, teraz keď trošku nahliadneme do duše toho človeka, ktorý stráda, ktorý je tým, ktorý čaká, že sa ten jeho blízky vráti. Kedy nastáva také akési racionálne uvedomenie si toho faktu, že ten človek možno odišiel, čo s ním je, či sa vráti? Má to určitý priebeh. V prvom rade, keď sa dozvieme nejakú informáciu, že niekto nám odišiel niekde ďaleko, nevieme, kde sa nachádza, tak nastupuje šok. Pretože sme v panike, čo sa bude diať. Postupne nastáva emočná záťaž. Časom ten človek ako keby je stále v pohotovosti. Nastupujú tam rôzne úzkostné prežívania, pocity viny, hnev, strach. A takéto racionálne uvedomenie nastáva u ľudí rôzne. Ale zvyčajne to je tak, že keď teda niekoľko dní toho človeka už nenájdeme, tak ľudia sa začínajú báť vážnejšie o jeho život. Ďakujem veľmi pekne na malú chvíľočku a teraz sme už v spojení s právnikom Milanom Ficekom. Pán Ficek, ako veľmi komplikuje zákon o GDPR a zákon o ochrane osobných údajov pátranie po nezvestnej osobe? Tak treba si uvedomiť, že tento zákon upravuje ako keby ochranu osobných údajov a tými osobnými údajmi sú napríklad aj lokalizačné, kde sa nachádza tá osoba. Nie je to len meno, priezvisko alebo nejaké identifikačné číslo, ale sú to rôzne ďalšie informácie. A práve aj tá lokalizácia, to je jeden z tých osobných údajov. A vy keď chcete spracovávať osobné údaje a poskytovať ich tretej osobe, tak potrebujete nejaký právny základ. A ten právny základ musí existovať, lebo v opačnom prípade spracovanie osobných údajov nie je možné. No a tam sú rôzne tie právne základy. Jedným je napríklad aj zákon, prípadne súhlas tej dotknutej osoby. Pri nezvestných osobách asi ťažko budeme mať nejaký súhlas, ale je tu aj jedno ustanovenie, ktoré hovorí, že ak je ohrozený život alebo zdravie alebo majetok osoby, tak vtedy je tiež daný tento právny základ, aby sa mohli tieto údaje spracovať. Teda je možné aj zisťovať lokalizačné, kde sa nachádza táto osoba v danom čase. Majú automaticky rodinní príslušníci prístup k kamerovým záznamom, ktoré zachytávajú nezvestnú osobu? Práve, že ten zákon im nedáva takúto možnosť, ale zase môžu vždy sa obrátiť na políciu, ak vedia, že niekde existuje nejaký kamerový záznam, ktorý by zobrazoval túto osobu, tak môžu sa obrátiť na políciu a dať túto informáciu polícii a ona následne na základe toho potom aj môže vykonať dožiadanie a môže si vyžiadať tieto kamerové záznamy a takto sa zistí aj obsah týchto kamerových záznamov. Zákon chráni a pamätá nielen na človeka v pátraní, ale aj dotknuté tretie osoby. Neobmedzuje to postupy v pátraní? No určite áno, pretože tieto tretie osoby, práve tam bude chýbať ten právny základ, poskytnutie to informácie tretej osobe. Ak sú to nejaké fyzické osoby alebo dokonca právnické osoby, ktoré vykonávajú činnosť toho pátrania, tak oni sú práve obmedzené tým zákonom ochrany osobných údajov, pretože takýmto osobám nikto údaje neposkytne, pretože práve to GDPR alebo ten zákon o ochrane osobných údajov bráni poskytovať takéto informácie. Jedine teda, že by tam bol teda ten právny základ na ochranu života alebo zdravia, ale skôr to sa týka ako keby polície a tých orgánov štátnej správy, ktoré vykonávajú to pátranie. Takže viem si predstaviť, že je veľký problém pre tieto fyzické alebo aj právnické osoby získavať takéto informácie kvôli teda tomuto zákonu. Kedy je možné osobu v pátraní vyhlásiť za mŕtvu? Tak toto upravuje priamo občiansky zákonník a ten hovorí, že pokiaľ so zreteľom na všetky okolnosti je táto osoba pravdepodobne mŕtva, teda nežije, tak je možné žiadať súd, aby vyhlásil túto osobu za mŕtvu. Celý ten proces prebieha v rámci súdneho konania a tam jednoročná lehota, počas ktorej teda sa urobí výveska, verejná vyhláška, kde sa teda uvedie, že táto osoba je nezvestná, aby sa prihlásila a pokiaľ sa neprihlási a zo všetkých okolností dôkazov vyplýva, že táto osoba je pravdepodobne už po smrti, tak potom ju súd vyhlási za mŕtvu a na základe toho potom sa postupuje aj čo sa týka dedických konaní a tak ďalej. To bol právnik Milan Ficek. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. My sa vráťme teda ešte k osobám, po ktorých sa pátrá. Spomínali sme seniorov, krátko sme spomenuli aj deti. Poďme si viacej povedať o tých dôvodoch a možno aj o nejakej vekovej hranici kategórie, o ktorých deťoch hovoríme, ktoré sú tie, ktoré utekajú z domu možno.
Tak pokiaľ hovoríme o úplne maličkých deťoch, tak tie sa skôr stratia tak nechtiac, pretože tie od rodičov neodchádzajú, ale už pokiaľ hovoríme o deťoch, ktoré sú v školskom veku, tak či už sú to deti mladšieho školského veku alebo najviac tínedžeri, tak toto sú tie vekové skupiny, ktoré nám odchádzajú. Pri tínedžeroch to môže byť samozrejme, alebo mladistvých, aby som sa vyjadrila správne po slovensky, to môže byť presne o tom, že sú tam nejaké nezhody, sú tam nejaké strachy, sú tam obavy, je tam vzdor vo vzťahu k rodičom, nevedia riešiť životné situácie, prežijú prvé sklamania v láske, čokoľvek sa môže takéto diať. Často sú to deti, ktoré niečo vykonali, niečo, čo je na hranici možno so zákonom a to ich vyženie. Pán Haber, vy ako člen pohotovostného pátracieho tímu spolupracujete teda s políciou. Aké sú ešte tie ostatné podporné skupiny, s ktorými spolupracujete a podieľate sa na hľadaní a záchrane niekoho, kto sa strátil? Na pátraní sa podieľajú taktiež aj viaceré organizácie. Či sú to organizácie kinologického charakteru alebo organizácie psychológov. Každá táto zložka je naozaj tiež neoddeliteľnou súčasťou tohoto pátrania. Napríklad aj tí kinológovia, čo majú vycvičených psíkov, tak naozaj sú veľmi užitoční aj v tom teréne, lebo tí psi dokážu vyčúchať takmer všetko. Či sa jedná o živú osobu, ale aj mŕtvú osobu. Ak sa môžem takto opýtať, do akej miery možno na vás polícia vsádza pri pátraní po stratenej osobe? Väčšinou pôsobíme ako podporná sila. Čo sa jedná, keď treba urobiť nejaké väčšie pátracie akcie, tak vtedy sme prizývaní a vtedy naozaj snažíme zohnať maximálne našich členov, aby sme mohli efektívne a urobiť tú pátraciu akciu v čo najväčšom počte. Pani Klimová, bezprostredná prítomnosť psychológa v takýchto situáciách je asi absolútne na mieste. Kto každý ešte môže byť v rámci tej podpornej skupiny pri ľuďoch, ktorí sa ocitnú v takejto situácii? Na koho sa môžu obrátiť v tej chvíli? Pokiaľ sú v situácii, že naozaj niekoho hľadajú a hovoríme o príbuzných a sú v situácii, kedy sú priamo v takejto skupine, ktorá pátra, tak okrem teda pátracieho tímu sa môžu obrátiť na psychológa, ktorý je tam prítomný. A samozrejme môžu sa obrátiť na organizácie, teraz poviem typu Modrý aniel, ktoré poskytujú takú tú prvotnú podporu jednotlivým rodinám. Tá podpora trvá ale nejaký čas a je to v stave krízy, pretože to nie sú organizácie, ktoré poskytujú psychoterapiu. Čiže my pokiaľ máme človeka v rodine, ktorého hľadáme dlho, ktorý je dlho nezvestný, tak tá rodina prechádza nejakým vývojom, potrebuje si spracovať svoje určité veci. Čiže v kríze nám pomôžu aj laici, ktorí sú na to pripravovaní, na psychosociálnu pomoc a potom následne by to mal byť profesionál, či už psychológ alebo psychiater. A o psychológoch hovoríme o rôznych krízových linkách, keď teda sa nám deje niečo náhle, alebo hovoríme o klinických alebo poradenských psychológoch alebo psychoterapeutoch, keď potrebujeme ako keby dlhšiu pomoc na spracovanie danej situácie. Pokiaľ ten stav samozrejme sa nelepší a môže prerásť naozaj do nejakej patológie u tých, ktorí príbuzného hľadajú, tak potom už je na mieste psychiater. Ako definujete práve tie pocity, ktorými si prechádzajú títo ľudia? Možno hovoríme aj o tom, prichádza z hľadiska práve tej psychológie moment, kedy možno musíte s takýmto človekom komunikovať aj na tej úrovni, že ho treba možno pripraviť na to, že toho človeka už nikdy neuvidia, toho blízkeho. Že sa s ním tak nejako už musia aj s takouto okolnosťou, možnosťou vysporiadať, že niečo také už nikdy nenastane, že ho opäť uvidia, najmä ak je to v prípade ľudí, ako vieme, ktorí sú dlhé roky v pátraní. Tak samozrejme tie pocity sa rôzne menia a zvyčajne klienti, ktorí takéto situácie riešia, prichádzajú s tou obavou sami. A asi úplne nie je dobré, aby sme my im to priamo povedali, že čo keď ten človek nežije, čo keď už sa vám nevráti. Musíme pracovať s tým, nazvem to materiálom, čiže s tým prežívaním, s ktorým ten človek prichádza a veľmi jemne toho človeka previesť takouto situáciou. Čiže musíme ho pripraviť na stratu, ktorá ako keby visí vo vzduchu a môže prísť a môže byť reálna. Pán Haber, stretávate sa v praxi možno aj s tým, že v tej prvej chvíli ľudia vítajú samozrejme vašu pomoc a možno z toho subjektívneho pohľadu je ten časový horizont toho pátrania asi veľmi subjektívny.
Prichádza ku chvíli, kedy ste možno napádaní za to, že pátrate nedostatočne, alebo že si predstavujú, že to bude inak vyzerať tí ľudia, že už možno mali byť nejaké výsledky? Častokrát áno, stávajú sa na takéto situácie, kedy ľudia tlačia, ale je to prirodzené a my to plne chápeme, lebo snažia sa nájsť čo najskôr svojho blízkeho. Toto sa im snažíme vysvetliť, že není to všetko ako vo filmoch. Jednoducho musíme nad tým uvažovať aj z bezpečnostného hľadiska, aj z taktického hľadiska, čo máme ísť prepátrať, ako to ideme prepátrať, čo použijeme, či použijeme dron, koľko ľudí tam nasadíme. Takže všetko sa to musí vopred pripraviť a vždycky sa snažíme robiť maximum, či už my ako dobrovoľníci, ale aj polícia. Keď budeme hovoriť o šťastných koncoch, to sú asi tie, kedy sa človeka, ktorý je nezvestný, podarí nájsť, možno označiť za šťastný koniec aj tú situáciu, kedy je oznámené rodine, že toho ich strateného polícia našla, žiaľ teda už nie živého. Asi by som to neoznačila za šťastný koniec, ale... Či tam môže nastúpiť nejaký pocit úľavy? Rozumiem, čo sa chcete opýtať. Každopádne je to situácia, kedy zrazu príde k nejakej definitíve. Doteraz sme boli neistí, nevedeli sme, raz to bolo hore, potom to bolo dole, ľudsky povedané v tom prežívaní. A ako náhle dostávame nejakú definitívnu informáciu, tak tá informácia zvyčajne, aj keď ju očakávame, je šokujúca a mení nám realitu. A potom nastáva ten stav toho spracovania. Čiže naozaj u mnohých ľudí prichádza k úlave. Často ľudia, ktorí hľadajú 2-3 mesiace svojho príbuzného, tak aj sami hovoria, nech to je akokoľvek, len už nech máme nejaký výsledok. Pretože to napätie vnútorné, ktoré prežívajú, je tak silné, že ich často ochromuje v normálnom živote. Keby sme záverom mohli tak stručne popísať, na koho by sa tí ľudia mohli obrátiť, kde môžu vyhľadať tú pomoc. Áno, hovorili sme o podporných skupinách, o psychológoch. Možno v skratke, akú úlohu vedia zohrať v takýchto chvíľach aj médiá? Z praxe, vaša skúsenosť a z pohľadu psychológa? Z pohľadu médií je to veľmi užitočný nástroj. Máme taktiež veľký Facebook, kde máme veľa fanúšikov a ľudia zdieľajú nezvestnosti a dosť to pomáha, lebo vždycky tam dávame informáciu, komu treba zavolať. Treba zavolať na políciu, prípadne treba zavolať aj nám, keď náhodou niekto videl tú nezvestnú osobu a to veľmi pomáha. Už veľa prípadov sme vyriešili práve cez sociálne siete. Ja by som apelovala možno na médiá v tomto prípade na to, aby im dávali informácie, ktoré sú naozaj relevantné, ktoré sú pravdivé a možno z takýchto vážnych prípadov nerobili senzácie, pretože samozrejme ide o čítanosť a sledovanie médií, ale toto úplne nie je cieľom. A ešte by som možno povedala jednu takú veľmi dôležitú vec, že je potrebné si uvedomiť, keď sme spomínali, že často teda zaútočia aj na pátrací tím, že pátrací tím je organizácia, ktorá pracuje bezplatne na svoje vlastné náklady a supluje to, čo by mal robiť slovenský štát. Takže možno by bolo fajn, keby, ak teda hovoríme o médiách, trochu viacej aj popisovali činnosť takýchto dobrovoľníckych organizácií, pretože práve tie pomáhajú tam, kde štát má pomoc nedostatočnú. Budeme veriť, že budeme všetci zohľadňovať každého, kto je zainteresovaný v takomto náročnom a hlavne emotívne náročnom prípade. Ďakujem veľmi pekne našim dnešným hosťom, ktorými boli poradenská psychologička Eva Klimová. Ďakujem. A riaditeľ pohotovostného pátracieho tímu Bruno Hauer. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne. Pri nahlásení nezvestnosti netreba otáľať. Prvé hodiny sú najdôležitejšie a neexistuje pravidlo, že pátrať sa začína až po 24 hodinách. Ak sa ocitnete v situácii, že neviete, kde je váš blízky, kontaktujte políciu a pohotovostný pátrací tím čo najskôr. Dovidenia na budúce.